Zaujímavé veci sa dejú vo svete futbalu. Manchester United má nového trénera, taktiež nového trénera má, alebo aspoň dočasného Real Madrid. A nového trénera má aj Chelsea. Všetky tieto trénerské zmeny budú súvisieť s témami, ktoré by som chcel dnes prebrať. Začneme s Manchesterom United. Takže novým trénerom Manchester United je Michael Carrick. Vieme, že predtým trénerom Manchester United bol Ruben Amorim. Ja som osobne Amorima mal rád. Bolo veľa odporcov, veľa ľudí, ktorí s Amorimom nesúhlasili, respektíve s jeho prevedením, že bol tvrdohlavý, že nemal výsledky, a že nedokázal meniť formáciu, ako bolo od neho vyžadované. A to bol asi aj dôvod, prečo skončil. Oficiálne vyjadrenie klubu bolo to, že nemal dostatočné výsledky, že mali nejaké iné očakávania, ale my vieme, že zákulisné informácie nám priniesli to, že Amorim sa nepohodol s vedením, konkrétne s Wilcoxom, nebol ochotný meniť formáciu, vyjadril sa proti vedeniu United verejne, kedy povedal, že nechcú posilniť zálohu momentálne počas zimného obdobia. Oficiálne vyjadrenie klubu to však pretočilo a povedali, že tam neboli tie výsledky a že nemal dobrý dopad na United. Takže po asi 14 mesiacoch končí Ruben Amorim. Podľa mňa to je veľmi zlé. Mal som pocit, že konečne United sa dostávali do bodu, kedy už neboli tak mentálne slabí ako v zápasoch s Erikom ten Hagom, že už tam prichádzala celkom pozitívna zmena. Áno, boli tam zápasy, ktoré boli katastrofálne, ako proti Evertonu, prehra doma po červenej karte, kedy hrali 80 minút v prevahe, taktiež remíza s West Hamom. Ale osobne si myslím, že tie Amorimové zmeny a ten Amorimov dopad bol pozitívny a celkom som sa tešil, že konečne je tu nejaký tréner, ktorý dokáže Manchester United možno niekde posunúť, zmeniť veci, ale zasa je to začarovaný kruh. Zasa po roku a pol, ale dokonca ani nie po roku a pol vyhodili trénera. Predtým bol Ten Hag, predtým bol Rangnick, predtým bol Ole Gunnar Solskjaer. A vlastne Michael Carrick má byť novým trénerom, respektíve dočasným trénerom do konca leta. Čo od toho očakávať? Boli tam vlastne dvaja kandidáti, Ole Gunnar Solskjaer a Michael Carrick. Podľa mňa v tej ére, kedy, ak nerátame teda Alexa Fergusona, po skončení Alexa Fergusona, tam boli dvaja tréneri, ktorí mali zaujímavejšie obdobia, zaujímavejšie výsledky. Tým prvým bol Jose Mourinho. Ten mal pravdepodobne najlepšie získané body na zápas. Po ňom bol, myslím, že Ole Gunnar Solskjaer alebo Van Gaal. No mne osobne prišiel ten Solskjaerov prejav a celkovo tá atmosféra v čase, keď prišiel, asi najlepšia po Fergusonovi. Samozrejme Mourinho aj vyhral poháre, mal výsledky, takže povedzme, že títo dvaja manažéri boli na dobrej úrovni. Okrem týchto manažerov však bolo veľa prešlapov ako Moyes, Van Gaal, Ten Hag. Rubena Amorima by som tam neradil, to bolo podľa mňa neoprávnené. No a teraz, po týchto všetkých manažeroch, má pol roka trénovať Michael Carrick. Úprimne si myslím, že Carrick neprinesie žiadne veľké výsledky. Ak United si zahrá o európsku, alebo teda ak United bude hrať jednu z európskych súťaží budúci rok, bude to obrovský úspech. Podľa mňa vedenie asi im ani nezáleží na tom, či United budú hrať Európu, pretože je to stále bohatý klub, stále produkuje obrovské peniaze a príde mi, že doslova spláchli sezónu do záchoda, ale tak uvidíme, ako na tom bude Carrick. Tie fanúšikovské ohlasy sú zmiešané, niekto hovorí, áno, môže to byť pozitívne, niekto nemá to absolútne zmysel, je to slabý tréner, nemá na to. Ja sa skôr prikláňam k tomu, že je to také dočasné riešenie, taká záplata celého toho problému a uvidíme, kto bude ďalší tréner Manchester United, ale ja som osobne už stratil asi všetky nejaké nádeje voči United a myslím si, že
Už to nebude nikdy asi ako pod Fergusonom, ale rád sa nechám vyviesť omylu. Inak tu ma potešil, alebo teda rozosmial celkom jeden článok, kedy vravia, že Sir Jim Ratcliffe má letieť do Manchester United sa stretnúť s Glazerovcami, kto by ste nevedeli, Glazerovci sú majitelia Manchester United. A niekto napísal celkom vtipný komentár, že Glazerovci si pravdepodobne stále myslia, že Michael Carrick hráva ešte v zálohe. To je celkom trefný komentár. Tiež mi to príde, že Glazerovci niekedy ani nevedia, čo sa deje vo futbale. Sú to Američania, ktorí vlastnia futbalový klub. Oni majú svoj American football. Toto je pre nich podľa mňa iba soccer. Tu je inakšie celkom zaujímavý graf alebo obrázok, kde ukazujú, ako by mohol hrať Michael Carrick, akom rozostavení, čiže 4-2-3-1, 4-4-2, čo je taká klasika. To sú dve najpoužívanejšie formácie, ale samozrejme 4-2-3-1 to je úplne najväčšia drtivá väčšina. Čo to značí 4-2-3-1? Hrával to s Middlesbrough v Championshipe, čiže v podstate v druhej lige alebo o ligu nižšie od Premier League. Takže tipujem, že tam hrával na dvoch defenzívnych záložníkov. Samozrejme predtým bola defenzívna štvorka a troch ofenzívnych záložníkov. Môže to byť ľavé krídlo alebo ľavé ofenzívne krídlo, stredný záložník a stredný ofenzívny záložník, pravé ofenzívne krídlo alebo pravý ofenzívny záložník a samozrejme hroťák. Či United má na to hráčov? Asi áno, i keď záloha je stále slabá. Je tam Casemiro, kto je prestarnutý. Je to stále kvalitný hráč, ale on už by mal skôr nastupovať do zápasov, striedať a nie tam ťahať stred zálohy v Premier League, ktorá je veľmi náročná fyzicky. A keď sa pozrieme na ďalšie zápasy Manchester United, tak cez víkend ich čaká Manchester City a potom Arsenal o týždeň na to. No, bude to prvý zápas Michaela Carricka. Moc veľké očakávania od toho asi fanúšikovia nemajú, aj keď sa to hrá na Old Trafford. A myslím si, že v sobotu mnoho fanúšikov precitne a zistí realitu, že vyhodením Rubena Amorima sa to dosť pokašľalo a nebude to vôbec dobré. No, poďme sa pozrieť na Real Madrid. Včera hrali s tímom Albacete. Úprimne ani neviem, ako sa to vyslovuje. Je to tím, musel som si to dohľadať, pretože asi som to počul dokonca prvýkrát. Hrajú druhú španielsku ligu a bojujú o záchranu. Real Madrid s nimi prehral. Albacete dali takýto gól v závere zápasu, kedy rozhodli na 3-2. Takže toto bol bránenie Real Madrid a toto bola parádička od toho hráča. No, čo k tomu povedať? 94. minúta. Albacete dal na 3-2 a Real Madrid prehral tento zápas. Je to asi obrovské fiasko. Obrovská nálož pre fanúšikov Real Madrid aj pre hráčov, keďže prehrali finále proti Barcelone. Kto ste pozerali? Fantastický zápas. Nepovedal by som, že Real bol v ňom taký zlý, avšak Barcelona to nakoniec strhala na vlastnú stranu. Bola tam obrovská kvalita zo strany Rafinhy. Lamine Yamal tiež zahral dobre. Neviem sa vyjadrovať k tomuto zápasu, ale vyjadrím sa k tomu, že Real Madrid má nového trénera, respektíve znovu dočasného trénera ako Manchester United. Xabi Alonso bol vyhodený, pretože mal nezhody s hráčmi, respektíve kabína ho neposlúchala, alebo stratil kabínu, ako sa hovorí vo futbalovom termíne. Preto prezident Florentino Pérez vyhodil z klubu. Nemyslím si taktiež, že to bolo dobré riešenie. Príde mi to trošku podobná situácia ako s Rubenom Amorimom,
že nepohodol sa s vedením, respektíve stratil to prepojenie s hráčmi. V United to bolo trošku o niečom inom, ale príde mi podobné, že obidvaja tréneri, myslím si, že neboli tréneri, ktorí by priniesli tie najväčšie úspechy Real Madrid alebo Manchester United. Avšak pri Xabim to bolo viac pravdepodobné, ale nebol to tréner, ktorého som si vedel predstaviť, že bude ako Zinedine Zidane alebo Carlo Ancelotti. Ale nemyslím si, že bolo správne ho vyhodiť teraz v strede sezóny a ešte tým spôsobom, ako to bolo urobené, že mal tiež nejakú nezhodu vo vedení a nezhodu s hráčmi. Myslím si, že vedenie by to malo v Real Madrid začať riešiť inakšie. I keď sú tam rôzne názory, že Real Madrid vždycky bol o hráčoch, vždycky bol o tom, že hráči tam udávali tempo toho klubu a určovali dianie. Ťažko povedať. To je inakšie dobré porovnanie, kedy sa ukazuje, že Hansi Flick v 20 alebo 34 zápasoch mal 24 výher, 4 remízy a 6 prehier. To isté však mal aj Xabi Alonso, avšak on bol po tejto svojej štatistike alebo po tomto svojom behu vyhodený. Teraz sa môže veľa ľudí chytať za hlavu, že prečo to je. Niekto môže argumentovať, že Hansi Flick mal ťažšie zápasy, ale myslím si, že Xabi Alonso vôbec neodvádzal takú zlú prácu. Ako som spomenul, nebol podľa mňa ten vyvolený tréner, ktorý by mal získať ďalšie trofeje z Real Madrid, ale spôsobom, akým ho vyhodili a akým sa obrátili proti ním hráči a kabína, nie je to dobré. Zaujímavý príspevok som našiel momentálne na Reddite. Florentino Pérez by chcel priniesť späť Joseho Mourinha a že sa snaží nejako rozveriť vody v Benfike. No, vieme, že Mourinho je veľmi svojský, povedal by som, že až egocentrický manažér, alebo možno nie egocentrický, ale je to silná osoba. A chcel by som vidieť, či by dokázal Mourinho vychádzať s Pérezom a tiež s tými hráčmi, ktorí sú tam momentálne. Samozrejme je veľa argumentov. Predtým Real Madrid taktiež mal individuality, ako bol Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, ktorí tiež mali medzi sebou nejaké nezhody. Boli tam vždy veľké hviezdy a Jose Mourinho ich dokázal skorigovať. Či by to dokázal aj teraz, ako by to fungovalo s touto novou generáciou hráčov, to už je otázne. A či sa to vôbec stane? Či vôbec Mourinho by chcel prísť do Real Madrid? Ja si myslím, že momentálne je tam situácia celkom nepríjemná pre ktoréhokoľvek trénera, ktorý bude musieť skrotiť to ego hráčov, ak to teda nebude chcieť spraviť vedenie. Včera sa hral zápas Arsenal-Chelsea, bolo to semifinále na 2 zápasy, anglický Carabao Cup, skončilo to 3-2, veľmi pekný zápas, myslím si, že celkom vyrovnaný. Inak, to som sa chcel aj zastaviť, že Chelsea má nového trénera a z tých trénerov, alebo z tých teda dočasných trénerov je momentálne mi príde najlepší a myslím si, že nie teda myslím si, ale určite Chelsea ho podpísala, myslím, že na 8 rokov, čiže majú nového trénera a príde mi celkom sympaticky, ako sa prezentuje, aj aké má vyjadrovanie sa, štýl hry, nejakú filozofiu, teda štýl hry ešte moc nedokázal ukázať v 2 zápasoch. Každopádne z tých zmien mi príde ako najlepšia, samozrejme je to dlhodobá zmena. Veľa fanúšikov Chelsea to kritizuje, či je to správna voľba a či bude mať na to trénovať Chelsea, pretože je to obrovský krok zo Štrasburgu, alebo obrovský krok zo Štrasburgu. Uvidíme. Každopádne ten zápas dopadol 3-2 v prospech Arsenalu. Za Chelsea, čo ma zaujalo, sa presadil Alejandro Garnacho, bývalý hráč Manchester United. Ja som ho mal veľmi rád, nakoniec ho United predali, mal nejaké nezhody s Amorimom. Veľká história. Čo som sa však smial na tom, že Garnacho dostával
posledný pol roka, ak vlastne dostával takúto biedu už dlhšiu dobu. Veľa ľudí sa z neho vysmievalo, že vyzerá ako blondiatá lesba a že aj tak hrá a takéto celkom neviestne a blbé narážky. Hlavne bol veľakrát spomínaný nejaký takýto mím, že Amorim chce teraz, to bolo ešte predtým, ako nabrali nového Chelsea manažera, Amorim chce teraz aplikovať do Chelsea, aby mohol Garnacha vyhodiť a predať znovu. Alebo takýto obrázok Garnacha, čo k tomu viac dodať. A toto je vlastne tiež taký mím. Erik ten Hag to samozrejme nepovedal, ale je tu napísané, že Garnacho hrá ako lesba a vyzerá ako lesba. Vzhľad Garnacha nebudem komentovať. Myslím si, že jednoducho má vzhľad ako mnoho moderných futbalistov, či sa to niekomu páči alebo nie. Momentálne podáva výkony a dúfam, že sa mu bude dariť Chelsea. I keď sa z Manchester United nerozišiel až tak dobrom, ale je mi to stále sympatický hráč, minimálne herne a dúfam, že predvedie ešte niečo v budúcnosti. Nie som taký, že by som neprijal hráčom United potom, ako odišli. No, a ešte jedna zaujímavá vec zo sveta veľkého futbalu. Bayern Mníchov odohral včera zápas proti Kolínu, vyhrali 3-1 a historicky je to najlepšia bodovo aj štatisticky sezóna Bayernu za celú históriu Bundesligy. Čiže Vincent Kompany tam urobil skvelú prácu. Bayern ide tento rok ako párny válec. Vyhral tam neskutočný počet zápasov, keď si pozrieme tabuľku. Tu mám inakšie otvoreného hráča Lennart Karl, chcem sa k nemu hneď vyjadriť, akurát pozrieme si tabuľku. No Bayern je prvý v tabuľke 47 bodov, stráca na nich Dortmund 11 bodov. Myslím si, že tu už je od titulu rozhodnuté, i keď je tam ešte veľa zápasov, stať sa môže všetko, ale pozrite sa na tie góly. Bayern dal 66 gólov, Dortmund 32, Bayern dostal 13, Dortmund 15. Prídu teraz zápasy Ligy majstrov, pohárové zápasy, nakopí sa to Bayernu, ale myslím si, že majú kvalitu, aby to dotiahli do víťazného konca. Je možno trošku trúfale povedať, že Bayern už vyhral teraz titul v polovice sezóny, ale myslím si, že to tak bude. Bayern je jeden z najlepších tímov v Európe, ašpirát na Ligu majstrov a pravdepodobne vyhrá aj svoj nemecký pohár, nemeckú Bundesligu. Čo sa mi však páči na Bayerne, že má mnoho talentovaných hráčov, mladíkov. Tento mladík, Lennart Karl, 17-ročný chlapec, alebo teda 17-ročný mladík, ktorý dal proti Kolínu 1 gól. Túto sezónu už dal 7 gólov. Veľmi zaujímavý prospekt. Sám som ho zaznamenal len, myslím, že nedávno, keď hrali proti Parížu alebo Arsenalu, už si nepamätám, vtedy dal tiež gól. Hrali proti komu to hrali v Lige majstrov? Proti Arsenalu, vtedy dal gól. Takže tam som ho prvýkrát zaznamenal. Odborníci na Bayern alebo fanúšikovia, ktorí sledujú Bayern, pravdepodobne už o ňom vedia dlhšiu dobu. Každopádne, čo som sa celkom zasmial, tak Karl povedal nedávno, že Bayern je veľký klub, ale jeho snom je hrať za Real Madrid. Bolo to trošku také nešikovné PR vyjadrenie. Potom aj mnoho fanúšikov to skritizovalo, ľudia hovorili, že toto by si mal Bayern podchytiť, aby Karl nehovoril takéto veci. Pre mňa stále sympatické, že to povedal takýmto spôsobom na rovinu. Asi to nie je príjemné fanúšikom Bayernu, ale za Real chce hrať každý, aj keď momentálne sú v rozklade. Ale stále je to tým, ktorý získal najviac titulov Ligy majstrov a je to kráľovský klub. Posledná vec, pri ktorej by som sa chcel zastaviť, finále afrického pohára medzi Marokom a Senegalom, čiže Sadio Mané proti ako sa volá tento pán,
Hakimi, Ashraf Hakimi. Chcel som povedať Mazraoui, ale Mazraoui je hráčom Manchester United a nie je tam úplná jednotka. Ten je asi Hakimi a za Senegal to bude Sadio Mané. Inakšie boli tam zaujímavé semifinálové zápasy. Maroko hralo proti Nigérii a Senegal proti Egyptu. A hlavne ten Senegal proti Egyptu bol zaujímavý kvôli týmto dvom pánom. Sadio Mané a Mohamed Salah hrali kedysi spolu v Liverpoolu. Vraví sa, že Sadio Mané odišiel z Liverpoolu aj kvôli tomu, že mal nejaké nezhody so Salahom. Vieme, že Salah má momentálne veľmi kritickú situáciu v Liverpoole, či tam vôbec ostane, to ešte nevieme. Je to proste typ človeka alebo typ osoby, ktorý pravdepodobne má celkom ohnivé vyjadrenia a rozhodnutia a dokáže byť niekedy konfliktný. I keď ja Salaha mám osobne ako hráča rád, aj mi príde sympatický ako človek, ale každopádne tu išlo o to, že stretli sa so Sadio Manem, objali sa, všetko v poriadku, čiže asi všetky konflikty zažehnané. No a v finále bude Senegal-Maroko. Ja som africký pohár nesledoval vôbec, príde mi, že toho futbalu je strašne veľa, ešte do toho sledovať africký pohár. To finále si asi pozriem. Možno jeden z dôvodov bolo, že som to nesledoval, jeden z dôvodov bol, že som to nemal kde pozerať, alebo som nezaznamenal, že by sa to dalo pozerať niekde na slovenskej televízii alebo na Vojo. Každopádne to finále si asi pozriem, teším sa na to. Ani nejakomu viac fandím, či Senegal, Maroko. Myslím, že Maroko to nikdy nevyhral, čiže keby to vyhrali, bolo by to asi pre nich fajn zadosťučinenie. Majú tam zaujímavých hráčov. Môžeme sa vlastne pozrieť, je tam pravdepodobne Ashraf Hakimi, Mazraoui, Brahim Diaz, Sofascore Maroko si dajme. Kto ešte tam taký zaujímavý môže hrať? No. Takže dajme si zápas, ktorý hrali s Nigériou. Čiže Diaz a Brahim Diaz. Samozrejme, myslím, že tam hrá aj ten, čo hral za Manchester United, záložník Soufiane Amrabat. Ten asi nehral, asi striedal. No každopádne sympatickí hráči na oboch stranách, asi to viac praje Maroku, pretože tým myslím, že africký pohár ešte nevyhrali a môže to byť zaujímavé finále.